Takže ahojte ľudia, radi by sme vás privítali na Otaku zrazu v Nitre. A teraz sme sa tu vydali na strechu tejto budovy, aby sme odpovedali na pár otázok návštevníkov zrazu. Ja som potom Wilson Kukaj, John, zrazu, nitranských. A ja som Maniči zo skupiny Bratislavského Otaku. Tak začíname. Takže prvá otázka. Aké je tvoje obľúbené anime? Ty vieš mi, lebo ty si vyťahol. Moje najobľúbenejšie anime je Bakuman, lebo je tam láska, romantika a toto ja milujem. Tak si tým, ja? Čo? Používaš namiesto kondomov ponožky? Nie, nepoužívam. A za túto preveznosť odpovedakujem. Ja? Názor na slovenskú otaku komunitu. Seriózne ľudia, ak sa na to tak kúknem, tak ako slovenská komunita je, ako by som povedal, v zlom stave. Jediná vec, čo je ako na Slovensku akože fajn, super, je cosplay scéna, ale ináč všetko ide dolu vodou. Čo? Všimde si, panic, ak áno, stále ťa máme radi. To je na teba otázka. Dobre, som panic a pridávam k tomu, že mám záujem v kine, mal som už aj pár dievčat, takže... Ja si dám tak potom. Aký je váš cieľ v živote? No jasne, môj cieľ v živote je byť moderátorom nejakej relácie, čo by ma bavilo. Radšej by to bolo anime show. Moderovať. Kedy bude ďalší zjazd? Podľa mňa to záleží od odozvy ľudí a od momentálneho času, aký budeme mať na organizovanie. O týždeň je u nás Nitre, opäť. Čo? Zas v Afrike. Zas v Afrike by nevyhoval, lebo keby sme tam došli, tak by nás všetkých pojedli Afričania. Šinde, John, veľkú pusu, 9 cm. John, vagína. Nekomentujeme. Ja to nekomentujem tiež. Nekomentujeme, cenzúra. Obľúbené sushi. Tých je veľa. Veľa. Aj najlepšie z japonskou mekuláš, zase som. Kedy si dajú pusu Šinde a John? Nikdy! Ale viete čo? Môžeme pre vás niekedy spraviť... Môžeme niekedy pre vás spraviť javý zraz, ak budete chcieť. Prídeme! Čo tu máme ďalej? Také otázky. Čo? Kedy by... Ja to bolo? Sme mali tú otázku. Podobno. Zabil by si niekoho z komunity? Koho by som zabil z komunity? Povie iba meno. Ivan. Povedz pravdu. Kuky. Ja ideš. Organizátori, mali ste spolu niekedy niečo? Jaoj? Nie. Nie, nič nebolo. Zatiaľ. Ale možno po akcii. Zatiaľ sa mi páči. Záujemky nebudú s ním. Kedy je? Tretíkrát sa opakovalo. Tretíkrát. Ježiš. Nikto nechcel, aby sme na to prišli. Ale my to i tak otvoríme. Sadem. Tu je. Chceš zabiť Otaku Johna? To je na teba otázka. Ani nie, vôbec. John je úžasný. Organizátor. Pusu! Robil ste sa niekedy
Na Juri alebo Juri? Tak toto teraz vážne. Viete čo, ľudia, skúste si kúknuť Boku no Pico. Asi tak, nejak. To je odpoveď. OK, to je naše odporúčanie. Ja chcem ďalšiu otázku. Keď ste tie oni, ja Juri. K tomu sa nebudem vyjadrovať. Videl si Boku no Pico? Áno, videl. Aj ja. A páčilo sa ti to? Zavrel som to. Neklam. Videl si celé... Čo? Veď to má... Akorát sa nás to pýtajú. Preboha ľudia, veď to má len 3 epizódy, čo sa na tom dá nakúkať. To sa dá hneď zavrieť a zmazal z internetu. Takže vieš. OK, teraz je ľudia. Videl si to mi. Ježiš. V homosenátnom páre si žena alebo muž. Čo no? Čo si ako pre mňa, muž alebo žena? Uke! Kto je Uke? Činde. Máme tu z hodou náhodou naše fanúšičky. Nie. Tak, ja som v prvom rade Johnov kamarát. To, čo som v iných záležitostiach, to vás nemusí trápiť. Asi tak. To je čisto osobné. Čo sa stalo na lesku, tak to nemusí každý vedieť. Chceš sa... Druhá otázka, onaká. Dneska to máme tak strašne veľa vrahov ľudia. Kto nás chce všetko pozabíjať? Vytačí je vrah. Asi. To isté. No a posledná na teba ide. Teda kúkneme naraz, čo si teda, že nám ľudia chcú... No dávaj ty prvý. Sakra. Mali by ste sa naučiť baliť cukríky. Kam speje nitranská otaku grupa? No tak to je asi na mňa otázka. Naša otaku nitrianská grupa, dúfam, že v najlepších veciach a nebudeme sa skupinkovať. A cez leto sa môžete tešiť na veľké zrazy. A my otaku z Bratislavy to len podporíme. A orientácia oboch. Posledná otázka. Bisexuál. Heterosexuál. Ale neklam. Takže ďakujeme vám za zhliadnutie ľudia a vidíme sa na ďalšom zraze. Arrivederci. Vypni ty,